Cítíte to? Toto cítíte? Dala jsem to. Jsem nejlepší neurochirurgička v galaxii. Cít v nohách je základ. Ano, dobré, dobré. Emocie jsou správné, ale ještě jsme nevyhrali. Čaká vás dlhá a náročná rekonvalescencia. Na nohy se tak skoro nepostavíte. Tak vidíš, moja milá, zatiaľ mi nikam neujdeš. A chceš byť slobodná, tak ma budeš musieť naozaj zabiť. To si myslíš? Že som chcela ublížiť tebe? A nie? Za to všetko, čo som pre ňu urobil. Ako som sa obetoval, ako som ju uctil, ako som ju zahrňal láskou. Za to všetko ma chcela opustiť. Ruben, prosím. Čo prosím? Nepočula si, že ešte dlho sa na nohy nepostavím, takže ešte dlho sa o mňa bude starať. Ja som nechcela. Čo si nechcela? Upokojte sa. Ticho. Ja som ju videl, ako si v noci balila kufre. A ráno mi len povedal, že idem nakupovať. No jasne, ty. Ja som nechcela ublížiť tebe, ale keď si sadol do auta, pochopila som, že nemám inú možnosť. Len sa ti pomstiť. Tým, že ťa oberiem o to, na čo jediné si pyšný, o tvoju korisť. Ruben, ja som chcela zabiť seba. A pani Zaďková, najprv sa postaráme o vás a potom sa dohodneme, čo spravíme s vaším manželom. A čo mu poviete? Aby ma nechal ísť. Nikdy ma nepustí. A ja sa asi radšej sama zabijem. Nie, nie. Žiadne zabijanie ti nedovolím, ticho. Počúvaj, posadíš ma na kreslo a budeš ma tlačiť, pokiaľ sa nepostavím na vlastné, dobre? Tak upokojte sa.